Po roku sa v Dudinciach opäť otvorili vinné pivnice, ktoré navštevujú ľudia tradične, už sú tu niekoľkýkrát, alebo poprvý raz. Vy ste prvý raz na takejto akcii, čo vás sem priviedlo, ako ste sa dozvedeli? My sme sa prišli okúpať sem za teplou vodou, za liečivou vodou a dozvedeli sme sa o tejto vinnej cestičke, tak ideme to vyskúšať. Aké sú vaše očakávania? No to ja neviem, lebo ja nie som vinár. Takže idem koštovať niečo, čo predtým pre mňa nebolo tak dostupné. Ako vína v obchode som koštoval, ale možno, že toto je niečo iné. Dnes toto podujatie vstupuje do svojej druhej dekády. Pripravili ste aj nejaké novinky, niečo nové pre návštevníkov? Tak sme radi, že už dneska poriadame 11. ročník Dudinských otvorených pivníc. A tento rok máme nové to vlastne, že sme nabehli na nejaký nový komunikačný koncept týchto kultúrno-spoločenských podujatí tu v kúpeľnom meste Dudince. A zameriavame sa na tri hlavné piliere, ktoré robia Dudincami výnimočnými. To je slnko, voda a ticho. Slnko preto, lebo kúpeľná destinácia Dudince má dokazateľne najviac 257 dní v roku slnečných dní. Ďalej, tá dudinská minerálna liečivá voda je naozaj výnimočná. Podobného zloženia ju máme len vo Vichy, vo francúzskom Vichy. A tretie je to ticho, to prírodné, kľudné prostredie si najviac tu tešíme v Dudince, nemáme tu žiadne fabriky. Takže do celého konceptu nám zapadajú aj naše vinohradnícke podujatia, ktoré poriadame na začiatku sezóny, to je Hontianský súdok. Pokračujeme napríklad dnes v auguste dudinskými otvorenými pivnicami. A na záver máme, keď je vinobranie, dudinské vinobranie, ktoré dúfam, že tohto roku takisto budeme poriadať. Takže toto je u nás taká novinka. A dneska sme vlastne zabezpečili 8 tých dudinských vinárov, ktorí tu vlastne otvorili svoje pivničky pre všetkých klientov, Dudinčanov alebo hosti z regiónu. Takže sa tešíme, že ďalej môžeme pokračovať v tomto trende. Patríš pravidelným účastníkom tohto podujatia, aké sú tvoje pocity, ako by si hodnotil to tohto ročné s tými predchádzajúcimi? Celkovo tieto akcie alebo ich myšlienka je vynikajúca. Zúčastňujeme sa pravidelne, ako si povedal, niekedy ako šofér, niekedy ako účastník. Treba povedať, že o to víno nie úplne tam ide. Ide tu o spoločenskú udalosť, kde sa stretnú ľudia, kde sa porozprávajú, kde načerpajú nejaké nové námety. Myslím si, že tá akcia má úžasnú históriu a má úžasnú budúcnosť a to je to hlavné. Je to v regióne, týka sa to samozrejme aj Krupinčanov, aj nielen Dudinčanov a ja verím, že aj tých Krupinčanov sem bude chodiť čím ďalej, tým viac. Akú chybu robia ochutnávači pri ochutnávkach? Aká je ich najväčšia nezdvorilosť voči vínu? Ja si hneď tých ľudí trošku očekujem a vidím, že v prvom rade ako chytia ten pohár, lebo mnohí chytia takto pohár a na biele víno za chodom mi povedia, že pán Lámko, vy máte mutné vína, no ale vy máte zacapkaný pohár špinavý, takže je dôležité, aby tie biele vína držali na spodku, na stopke, točili to protismer hodinovým ručičkám a aby nos dávali na tú hranu pohára, aby po tej hrane vychádza tá vôňa, ktorú oni majú tam zachytiť. Ďalšia, najväčšia taká chyba tých takzvaných ochutnávačov vín, alebo tých ľudí, ktorí prídu na tieto ochutnávky, tak hneď na začiatku tej ochutnávky si pýtajú sladké víno. A to je presne to, ako keby ste si vy pred obedom, pred polievkou dali tortu sladkú a už vám potom to nechutí. Takže musíme začať od suchých vín, polosuchých, polosladkých a potom idú na konci tie sladké vína a ľadové. Takže to je taká najväčšia chyba, ktorú ľudia robia, keď degustujú tie vína. No, aký je tvoj dojem z ochutnávky tohto ročnej? No, som prekvapený, lebo tí skôr pacienti, bol taký nával pred chvíľou, sme ledva to stíhali, ale teraz sa to trošku ukludnilo. Ale dobre, ten 11. ročník má už svoje meno a tí ľudia už aj z viacer miest sa chystajú a si naplánujú ten pobyt presne na tento deň. Pravidelný účastník tohto podujatia vinárstvo Ugunárov dneska... Mne sa zdá, že výnimočne veľa ľudí, aká je spokojnosť organizátorov alebo vinárov. Je to úžasné, priznám sa, že ani ja si nepamätám toľko to ľudí u nás v pivnici, toľko to výborných ľudí, fakt, že vínka vyzerá, že chutia paráda. Aká ich najväčšia otázka, taká prosba, žiadosť? Že ďalšie vínko, či by som nemohol doniesť.
Tohtoročná návšteva vo všetkých vinárstvách je na veľmi vysokej úrovni a veľmi dobrá, ale išiel som cez vinohrad a priznám sa, že tie bobulky viniča sa mi zdajú veľmi malé. Aký je váš vinársky odhad pre budúci rok? Boli extrémne suchá a teraz popršalo, takže to už vyzerá lepšie, ale dúfajme, že poprší ešte a dúfajme, že sa takýto rok už nebude opakovať, pretože boli naozaj extrémne suchá. Čo ste robili, čo robí vinár, keď má takéto problémy so suchom? Dúfam, že to nezasiahne až tak vinič, ale boli sme už na pokrajku toho, že to ideme polievať, ale našťastie v pravú chvíľu zapršalo, takže to bolo také znamenie, že to nemáme polievať. Po druhý raz na takomto podujatí, aká je vaša hodnotiaca známka, ako ste spokojná? Som veľmi spokojná a dám hodnotiacu známku jedničku s hviezdičkou. Vínka sú tu veľmi dobré, chutia mi aj biele, čo teda tu s priateľom pijeme červené, ale aj teraz sme si dali kapurkovú peseckú leánku napríklad, takže ja som veľmi spokojná. Aj prostredím, ľuďmi, vínkom, celá tá atmosféra, aj tu sa cítime veľmi, veľmi dobre. Ani sa nám nechce odísť, ale chceme ešte všetko možné okoštovať, tak pomaličky pôjdeme. Na takomto podujatí sa zažijú aj také netradičné príbehy alebo zážitky. Postretlo aj vás niečo také? No, ja môžem povedať, že toto je vynikajúca akcia, ktorej som sa veľmi rada zúčastnila. A stala sa mi len taká vec, že náš kamarát mi vylial aj víno do kabelky. Bravo, že si ho odložil aj na horšie časy ako archívne, takže možno, že na rok sa z tej kabelky volá čo aj vyleje. Dnešné podujatie sa blíži ku svojmu koncu. Čo ťa najviac prekvapilo? No musím povedať, že tohto roku nás prekvapil veľký počet návštevníkov. Mohli by sme si povedať, že je to, že by sme sa mali tešiť a my sa aj tešíme, ale dúfam, že návštevníci samozrejme budú spokojní a že zopakujú aj ďalší ročník v takomto hojnom počte. Ale pravdu vám poviem, že posledné 3 hodiny som, neviem ako čas beží a ozaj tá návštevnosť je krásna, výborná a už som teraz posledné 3 roky, ako som tiež sa zúčastnil tohto dudinských otvorených pivníc, tak toľko to návštevníkov ešte nebolo určite. Tiež sme ťa videli lievať rôzne vína, o aké je najväčší záujem? Viete čo, tak ja som asi ako jeden z mála tu, ktorý ponúkam interšpecifické odrody. Interšpecifické odrody sa vyznačujú tým, že šlachtitelia sa snažili dosiahnuť odolnosť voči hubovitým chorobám a pre mnohých tých návštevníkov sú to absolútne neznáme odrody a sú prekvapení, že nikde sa ešte s nimi nestretili a mali sme tu návštevníkov aj z Českej republiky a ponúkam aj českú interšpecifickú odrodu alebo lepšie povedané moravskú a boli prekvapení, že tu na Slovensku sa vôbec dozvedia o takom, že nejaká taká moravská odroda je. Takže u mňa dominuje práve tie interšpecifické odrody. Vy ste už prešli viacero pivníc, aké sú vaše dojmy, pocity? Obehli sme to prvýkrát, prvý ročník, neviem, ako nemali sme s tým žiadnu skúsenosť. Skúsili sme, obehli sme v podstate všetky, okrem nasledujúcej sedmičky, ktorá nás ešte čaká, lebo sme preskakovali poradie. Výborné. Ako poprvé, strašne príjemní ľudia na miestach, kde sme prišli. Aj návštevníci sú milí, celé to tak také veľmi komunikatívne, veľmi sympatický. Sympatický víkend alebo sympatický deň. Takže fajn, ďakujem. Spomínanou sedmičkou bola pivnica Milana Števka. Tu sa nielen degustovali a kupovali vína, ale organizátori na tomto mieste pripravili jedno z miest, kde sa dalo pošmáknúť si na výbornom gulášiku, čo bol akýsi bonus pre všetkých návštevníkov na záver tohto vydareného dudinského popoludnia. Počuli sme vyjadrenia vinárov aj hostí, ale ako je spokojný primátor s dnešným dňom? Tak ja som veľmi rád, že tento 11. ročník vypadá byť, že je účasťou návštevníkov najúspešnejší, aspoň podľa vyjadrenia našich vinárov. Tiež som rád, že sa rozšíril ten počet pivníc, ktoré sú k dispozícii na 8 a neznám pre aj počasie, to znamená, že všetko vypadá, že nám vychádza. My sme ešte prešli niekoľko stanovíš, ale nálada je výborná, ľudia sú spokojní, takže ja som veľmi spokojný, že toto podujatie má svoje pokračovanie a že si teda Dudince a konkrétne Merovskú časť prejdú aj občania iných obcí a naši návštevníci kúpeľov.